Čaute všetci, zdraví vás David aka Masta a dnes bude gameplay na mape Hydro. A môj mikrofón je úplne na hovnu teraz daný. No dúfam, že už to teraz je lepšie. No a moja prvá mapa na tomto, nevedel som vôbec čo mám robiť. A tu vidíte perfektný príklad spawnov na týchto malých mapách. O chvíľu. No a konečne skore je 16-3, lebo po prvej polovičke som pustil Loadstar na konci. A jednoducho všetci lifty a tu vidíte perfektný spawn. Všetci, celý tým to spawnul tam, kde som išiel ja. Kde som ho len tam ešte zabudol na tom Ačku, tak asi pol metra za mnou bol spawn, takže na to si tu človek musí dávať veľký pozor. Aby im radšej nechával jednu vlajku, lebo triple cap není taký dobrý. No a ináč som hral se s Peacekeeperom. A ako vždy som na ňom ešte nič nedával, lebo som mal myslím Red Dot a Laser Sight a také veci nepoužívam. Strata attachmentu a bodu. No a dnes ešte uploadnem Mirage. A to bol 30-6. A pozrel som sa do môjho vaultu. A moja prvá mapa, čo mi včera ukazovalo 26-27, mi teraz na downhill, čo som chcel uploadnúť, že prvú mapu mi ukazuje teraz 0-0. A keď som to pustil, tak tam nič není. Tak vám to potom aj môžem ukázať. Takže vyberem, myslím, druhú mapu, alebo tak ako to bolo. No, tak vyberem tu. A ináč dnes nemám, keby ste chceli so mnou hrať, tak ja dnes nebudem vôbec online. Možno si pôjdem len zahrať trochu zombíkov a to je tým, že už konečne je ten deň, na ktorý sa moja trieda a my všetci pripravujeme až tak dlho a robili sme preto veľa vecí a tak dnes je náš maturitný ples. Takže ja tam už musím byť o 5:00 a pripravovať veci. Ale myslím, že to bude dobre, lebo bude taký dobrý večer, kde budeme vidieť veľa spolužiakov a profesorov a budeme jednoducho tancovať a také, takže to bude to v pohode. No a toto je asi tak posledné také, že ako keby varovanie pre mňa, že taký posledný voľnejší víkend, kde jednoducho človek si nemusí robiť starosti a také blbosti. A potom jednoducho začne to, že totálna príprava na maturity. A ja musím ešte dosť veľa vecí robiť, ktoré som už mal mať dávno hotové. Ale neviem sa jednoducho k tomu dokopnúť, lebo podľa mňa je to zbytočnosť, ale musím písať také práce na 15 strán. Jednoducho, aj keď to je o takej téme, čo som si vybral, ja vôbec sa mi to nechce robiť, lebo som celkovo taký flagmatik a nerád robím extra veci a toto je asi taká extra vec. Takže asi tak vlako. No a to je asi všetko, čo vám poviem. A tuto na Hydro, chcem si dávať pozor, keď tu to hovorí, že panika, tak voda stupne. A tuto na boku je tiež tá voda, ale tá tak moc nestupne, ani to moc nevidíte. A včera som sa stal obeťou tým. Vôbec som nevidel, že voľačo tam je a zrazu len BOOM, zabil ma to. Ale vyzeralo to ani ako keby to bolo taká vysoká voda, ale jednoducho keď to hovorí panika, voľačo tam ešte keca, tak jednoducho nechoďte zaďal. No a keď sa vám dnešné video páčilo, tak dajte like, komentujte a neskôršie ešte uploadnem Mirage 30-6, takže prajem vám ešte pekný víkend, peknú sobotu a čaute, ak chcete, tak dajte odber a zdieľajte.